Ľudia, chcel by som vám veľmi poďakovať za rok 2023. Za rok 2023 sme nabierali najviac odberateľov na mojom YouTube kanále, koľko som za celú dobu, čo mám mal. A už máme cez 30 odberateľov. Vám sa to môže zdať ako málo, ale pre mňa je to veľmi veľa. A pokúsim sa byť v roku 2024 ešte aktivnejší, vydávať lepšie videá a aby vás to fakt bavilo. Takže ja sa s vami pre tento rok lúčim a toto je posledné video z roku 2023.